ako sa na Slovensku hovorí, som rozbitý ako cigánska hračka. Vplyv katolíckej cirkvi bol pomerne silný. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel svätým krstom, svätým príjmaním, prešiel som dokonca aj birmovkou. Takže keby som si dnes mal urobiť nejaký profil vo vzťahu ku katolíckej cirkvi, možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDH. Viete, ako keby do budúcnosti kandidovať na funkciu prezidenta. Ubezpečujem vás, že v roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. Nebolo to aj o tom, že tak trochu sa Smer bal Maroša Žilinku? To je úplne nezmysel. My si myslíme, že miera sebareflexie v Smere je nastavená tak vysoko, pokiaľ ide o prípadné zlyhania, že my ani nepotrebujeme kontrolné orgány. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do konca do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc. Keby som mohol, tak by som každú z vás vyobímala, vyvoskávala. Môžeme Bohu ďakovať, že tam pizza máme. Henti farizei by nás na smrť podpísali. Videli ste to jeho videjko pri návrate z európskych inštitúcií. Áno, ja som aj odpísal. S psom, ktorý teda hľadá drogy na letisku, povedal, áno. Keď ho hladkal, že toto by asi predstavitelia SAS nemohli. Počúvajte, keby ten pes nebol odchovaný na drogy, ale na korupciu, tak máme premiéra bez ruky. To je vaša odpoveď. Bez dvoch rúk. Má pán Holenčík ešte vašu dôveru? Skúste ešte ďalšie otázky. Vy ste naznačili, že nevylučujete podanie na ústavný súd v súvislosti s distribučnými spoločnosťami. Ide o vašu tretiu vládu. Prečo k tomuto pristupujete až teraz? Skúste ešte jednu otázku. Je podľa vás v poriadku, že prezident policajného zboru pán Gašpar podpisuje vyhlásenia, ktoré sa týkajú konšpiračných teórií? Skúste ešte jednu otázku. Tak už asi nemáte. Ďakujem pekne. Ďakujem za všetko dobre. Ďakujem, všetko dobre. I'll have to ask my accountant about that. Pán Hrnčiar, jedinou ambíciou siete zostáva fungujúci štát, v ktorom sa nekradne a ktorý zdvíha kvalitu vlastných služieb. Spýtam sa vás na rovinu, dá sa to s Robertom Ficom a so Smerom?